Hoci ešte chladná, slnečná februárová sobota už predsa len trochu pripomínala jar. A tak prvé jarné kolo Fortuna Ligy, ktoré sa ešte nikdy nezačínalo tak skoro, malo predsa len futbalové podmienky. Ružomberok privítal posledné Zlaté Moravce a keď odrazil prvú nebezpečnú šancu chlapcov od Žitavy, sám sa pustil do očakávaného dobíjania brány Vionu. V 16. minúte vyšiel rýchly break 4 proti 2, pričom Kostadino vyriešil umiestnenou strelou všetko úspešne sám. Dôležitá bola výhra, tak sme sa dohodli, aby sme vybehli od začiatku. Od začiatku dali z prvej šance gól, to sa nám podarilo a potom, aby sme udržali to, čo sme robili na začiatku. Oranžoví pokračovali v aktivite a odmenení boli najskôr veľkou príležitosťou Jána Masla, ktorú zastavila Žrť. V 36. minúte zase Kózeho možno stoplo brvno, ale Kristi dostal aj druhú šancu v podobe dorážky, ktorá už skončila v sieti. Úspešne zrealizovaná štandardka dala Ružomberku pohodlnejšie dvojgólové vedenie. A keď hostia nevyužili Richtárekovú možnosť na gól do šatne, pustili sa domáci po obrátke bez straty sebavedomia do ďalšieho dobíjania Moraviec. My sme aj tušili, že Zlaté Moravce sem prídu z bloku, že tu budú brániť. My sme sa pripravili celý týždeň na tréningu, že budeme hrať do plného bloku. A pomohol nám rýchly, no taký skorší gól by som povedal. Do polčasu sme zvýšili a druhý polčas si myslím, že sme dominovali. V 60. minúte to dokumentovali krásnou kombinačnou akciou pred 16-kou, po ktorej prišla Musteda Nagičová gólová obstreľovačka. 3-0. Ruža hrala s chuťou, pripravila si viacero ďalších možností, ale ujala sa až Kmeťová strela 5 minút pred koncom, ktorú aspoň podľa prejavenej radosti zjavne tečoval pred bránou Ismar Tandir. Rozhodcovia mu gol pripísali a bol už jeho 9. v sezóne. Som moc rád, že sme dali 4 góly, že sme jeden z nich dali ze standardní situace a že jsme ten zápas odehráli s nulou. Jinak to nehodnotím úplně pozitivně, myslím, že umíme zahrát ještě podstatně lépe a ti hráči se do těch příštích zápasů musí zlepšit, aby jsme mohli být úspěšní a atakovat ty příčky, které chceme. Radost, ale i kritika po jasnom vítězství 4-0 nie je od trenéra Holoubka premiérová a prekvapivá. Najmä ak si uvedomíme, že Moravce naozaj neboli výkonnostným týmom, ktorý bude s Ružomberkom superiť o tretiu priečku. Zaujímavosťou bolo, že o všetky 4 góly sa postarali balkánski legionári v drese rúže. Z Balkániadu to takto vypadlo. No to je jedno, kto dá gól. Najdôležité sú 3 body, to je jedno, či dá Balkáne, či Slovak, my sme jeden tým. A zaujal aj návrat Tomáša Ďubeka na Liptov. Rok a pol od svojho odchodu si prvý raz zahral v Ružomberku a pekne ho privítali aj fanúšikovia i niekdajší spoluhráči. Tak ja som sa sem veľmi tešil, lebo prišiel som domov a pocity boli samozrejme príjemné a som rád, že si ľudia takto na mňa spomenuli a som im za to vďačný. V tej kabine tam je Domino, Johnny Maslo, Peťo Andrezli, takže tých chalanov poznám samozrejme všetkých, ale tiež veľká obmena kádra, takže ale tí ľudia sú tu, ostali tu, takže s nimi som sa raz vítal. Do konca základnej časti zostávajú 3 kolá a už je len komplikovaná matematická možnosť, že MFK by si neudržal prvú šestku, ktorá bude hrať po zvyšok sezóny o titul a Európu. Najbližšie cestujú futbalisti do Podbrezovej, 2. marca prídu Podčebrať Michalovce.